Práve keď vidíme príklady žien, čo všetko dokázali, či je to lekárka, či je to športovkyňa, či je to manažérka, či je to v oblasti charity, kdekoľvek, tak si povieme, že aj ja to chcem dokázať. A ja chcem byť taká. Nie kvôli tomu, aby som bola ocenená ako Slovenka roka, ale aby som dokázala, že viem urobiť niečo viacej pre túto spoločnosť, pre rodinu, pre firmu, pre kohokoľvek, že dokážem urobiť veci, o ktorých som si myslela, že v živote nedokážem. A toto nám prináša Slovenka roka. Príklady týchto žien, ja ich mnohokrát volám, že hrdinských žien hrdiniek, ktoré dokázali veci v prostredí, ktoré nevždy prijalo práve týmto ženským hrdinkám. Napriek tomu sa dokázali presadiť. Napriek tomu sú príkladom pre všetky ďalšie ženy, ale sú príkladom aj pre mužov. Nielen pre ženy, ale pre mužov, že ženy dokážu mnohé veci, pokiaľ sa neboja, pokiaľ majú odvahu, pokiaľ milujú svoju prácu a pokiaľ dokážu nadchnúť aj svoje okolie na túto myšlienku.